Čo, to si ty? Ja som tu čakala kuriéra. Čo ty tu? Ja čakám Leu. Ah, jasné. Počuj, chcela by som ti poďakovať za to, že si ma bránil. V škole som nestihla. To je úplne v pohode. Ja nenávidím, keď si niekto rieši svoje komplexy na iných. Ale fakt, sorry za ten trapas. Iný by sa tváril, že ma ani nepozná. Si zlatý. To je, naozaj je to úplne v pohode. A rád som to pre teba urobil. Tak keby bolo niečo, čo by som mohla pre teba urobiť ja, tak stačí povedať. Čau, ten kuriér tu ešte nebol. Poď, ideme. K nám? Do galérie, na výstavu graffiti, poď. A čo tam? Je ti niečo? Čo by bolo? Neviem, pýtam sa, lebo si taký nejaký čudný. Nie, úplne v pohode. Ideme.